Existujú nejaké štatistiky? Uh, takto. Tam uh, najprv taký jeden vstup z pohľadu jedného, aby ľudia neboli úplne že frustrovaní, že strácajú sa v mori týchto informácií. Tak. Lebo áno, je, je to šialenstvo. Nový podcast s doktorom Vladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej. Lekár a imunita. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Ahoj, Peter. Ahoj, Arpad. A vítam aj naše diváctvo a poslucháčstvo, ale dám ti šancu, aby si privítal osobitne svoje faninky. Čiže diváčky a posluchačky vítam ja. Alebo sú to fanúšičky? To sú Ty si gramarnáci. Zostaneme pri diváčkach a poslucháčkach. Čiže vítame každého, koho zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú kávu. Oproti mne sedí Petr Tkačenko, komentátor denníka ZME a ja som Arpa Šoltes, komentátor televízie JOJ. No, čím otrávime tento nádherný, daždivý piatkový deň na úvod nášmu diváčstvu a poslucháčstvu? Na úvod asi máme trochu aj dobrú správu, že zdá sa mi, že sme sa minule nedopustili žiadnej takej fatálnej chyby, pre ktorú by sme sa museli na úvod ospravedlňovať. To je pre nás dobrá správa, nie pre nich, lebo sme ich pripravili o zdroj skvelej zábavy, keď aj my vyzeráme ako blbci. To myslím, že sa nám ešte podarí mnohokrát, toto sa nemusí, nemusia divačky a poslucháčky Stukie, obávať. Je možné, že tak vyzeráme permanentne, len v týchto okamihoch to aj na hlas priznávame, to musí byť zdrojom uspokojenia pre mnohých. Pre mnohých, bez pochyby. No asi budeme musieť ísť normálne in medias RS do, do útrop slovenského politična. Máme aj peknú aktuálnu informáciu, ktorú sme tento raz stihli, respektíve stihneme sa o nej rozprávať. Poďka, poďka. Nedeje sa počas toho, ako sa my rozprávame. Vonku hrozia opäť záplavové dažde, Benátky na Dunaji. Minimálne tuto v hlavnom meste si si istý, že chceš ľudí rovno ešte vtiahnuť priamo do útrop hneď v úvode? Priamo a doslova do útrop. In medias res. Boris Kolár, náš vážený a milý predseda parlamentu, totiž dnes... Prvý medzi rovnými. A prvý medzi rovnými v parlamente vyhlásil parlamentné voľby, ktoré už ako dávno vieme, sa budú konať posledný septembrový deň. 30. To sme si, to, v tom som sa už ja pomýlil aj opravil a už si to budem navždy pamätať, že posledný septembrový deň je 30. Tak. A nemusím si to ani rátať na Hanku, ako mi potom všetci písali na Facebook. No, ona je to... On je to vlastne formálny akt, ale proste musí to predseda parlamentu vykonať. On mal nejakú lehotu, respektíve také okno, asi desaťdňové až týžňové. tak si vybral tento najposlednejší termín. Z čoho ja vlastne k tomu mám takú poznámku, že sa nevám na novinárskú obec že rozpráva, akože, že čo z toho všeličo vyplýva. V skutočnosti z toho nevyplýva takmer nič. Len on sa tu zrodil mýtus, že dovtedy sa môžu strany spájať a potom už nie. To je úplný nezmysel, tie strany sa môžu ďalej spájať a... Premenovať sa nemôžu, to je Nemôžu celé. sa premenovať. Akurát tu sa... To, to je naozaj tiež zásluha Igora Matoviča, že on tu vlastne z niečoho nezmyselného, ale niečo nezmyselného, z takej zo svojho inovatívneho spôsobu výkonu e, politiky a obchádzania pravidel najrôznejšími spôsobmi, on dokázal vytvoriť dojem, že to je norma. To znamená, že on keď to bolo prvý raz ešte v roku 2016, ak si dobre pamätám, keď kandidoval s akože novou Daniela Lipšica, tak nespravili koalíciu, takú naozajstnú, rôzni kandidáti e, išli na kandidátku Oľano, ale oni tú stranu premenovali na Oľano, pomlčka Nova, čím akože simulovali, že tam sú dve strany. Potom to urobili ešte v oveľa extenzívnejšej podobe, keď tam tých skratiek dali, ja neviem, 4, 5, jednoducho veľa. No a týmto sa tvárili, že to je nejaká koalícia a potom to začali nanúcovať ostatným, že keď chcete ísť viacerí na jednu kandidátku, tak to sa musíte premenovať. To je úplný nezmysel. No to urobí, ale to urobili aj to počkaj, on tam má tých, že hrozne veľa vecí v názve a potom má ten alternatívny, že Olano a Štafaž, alebo Olano a Plankton, alebo Olano a Plebs, už neviem, nejak sa to ešte volá skrátene, aby bolo ľuďom jasné, že je tam Igor Matovič že potom ešte všelijakí čudní ľudia, ktorý každý z nich má 200 kamarátov, ktorí mu dajú hlas. Áno, teda sa premenovali na ja to nepoviem dobre, ani nemám tú ambíciu, ako všetky tie skratky, ktoré majú v tom oficiálnom názve lebo zákon pozná akože názov strany a potom, že skratku strany. E, to je tiež inovatívne Igor Matovič teraz vymyslel, že do toho názvu dal, že Oliano, čo už je ináč vlastne... E, no, e, je, tam Oliano a, a Nova, sú akože naozaj strany. A potom on si vymyslel nejaké, akože čo sú, že frakcie v ich strane. Hej, že nejaká rómska, a ja neviem, že slobodný a zodpovedný a ne, nejaká maďarská. A, a, tvári sa, že to sú ako keby nejaké subjekty. Zdá sa mi, že som to aj spomenul. A Pardon. No a potom je ako, že tá skratka, ktorá vlastne s tým pôvodným názvom vôbec nesúvisí, a to znie... Ja nie som taký vtipný ako ty, takže poviem, ako to je. Volá sa to, že Oľano a priatelia. Uznávam... Ehm. Ja som si narýchlo naozaj nevedel... Ja, že naozaj si spomenúť, si nevedel. som, že je to Oľano a niečo a hľadal som najbližšie logické možnosti, ale z, áno, Igor Matovič by takto otvorene nepriznával, ako sa vlastne díva na plnku na svojej kandidátke, čiže určite preto zvolil honosnejší názov, čiže priatelia. keď to, to mi príde dosť bizarné, že... Igor Matovič a to nie, nie, že priateľ Igora Matoviča to je oxymoron, nie? Mne sa tiež zdá. Takto on to možno, že aj tak vníma, aj sa preto podujíma tak často pomáhať svojim priateľom, akurát jeho priatelia potom, čo on im, on im poskytne pomoc, tak, tak ležia proste zakrvavený po kanáloch, dobitý, opľutý, z nejakých dôvodov Igorom Matovičom obhádzaný všeličím. Milý vesmír ochraňuje nás pred láskou a pomocou Igora Matoviča. Myslím, lebo že to... to by sme nemuseli prežiť. To som po nejakej tlačovke asi keď bol ešte... Alois Hlina, predsedom KDH a Igor Matovič vystúpil s niečím, aby mu pomohol Alojzovi Hlinovi a KDH, tak som myslím, že aj na niektorú sociálnu sieť napísal také želanie, že daj prozreteľnosť, aby Igor Matovič nikdy nepocítil potrebu mi pomáhať, lebo nemusel by som sa z toho prebrať. Jeho pomoc má veľmi podobný charakter ako jeho ospravedlnenia. <laughs> Zhruba tak. No, ale by som sa teda k tomu vrátil, o čom som rozprával, že v skutočnosti sa nič nemení, tie strany sa môžu ďalej spájať, integrovať, nemôžu meniť názvy, ale to, to je normálne, že strana proste obdeň nemení svoj názov ani že ho nemení do každých volieb. SAS x-krát kandidovala so, so všelikým, napríklad aj s Igorom Matovičom a, a nemala v názve žiadnych obyčajných ľudí, ani tam nemá občianskú konzerv konzervatívnu stranu a je to úplne v poriadku, ľudia väčšinou nie sú retardovaní, zhruba vedia, koho volia. No, no, v tejto veci naozaj, tam som si ale on, Ono to samozrejme má praktické dôsledky práve pre tých partnerov, lebo Dobre, keď je to koalícia, tak ona reálne musí dosiahnuť vyššie kvórum, čiže to má ťažšie. Čo ty si k tomu písal aj komentár v priebehu týždňa, že je to vlastne úplná bolovina. Že Neviem to, inak nazvať. Ja s tým úplne súhlasím, lebo naozaj nie je dôvodu, prečo má mať koalícia vyššie kvórum ako samostatná strana. Ale teda je to takto nastavené v zákone, keby to tam práve tým poslancom prekážalo, mohli to už x-krát zmeniť, nejak, všetci to akceptovali, že to tak má byť, lebo tak, to tak sme to si je. Zvyklí, áno. Stalo sa to akousi bizarnou normou, Dobre, rozumiem, ale ono je obrovský rozdiel, či ten partner ide ako koalícia, alebo vlezie na cudzú kandidátku, pretože on potom vlastne v rámci toho subjektu nemá žiadne práva, okrem tých miest na kandidátke. Nemá, žiadne, nemá nárokovateľný jediný cent z peňazí za voľby, ak sa teda dostanú do parlamentu, alebo teda prekročia aspoň to trojpercentné kvórum. Čiže to je obrovská výhoda pre tú hostiteľskú stranu, ktorá, ktorej to môže pomôcť vylepšiť výsledok. Inak by ich tam nebral samozrejme, keby nenatal s tým, že mu prinesú nejaké hlasy navyše. A oni môžu potom hneď po voľbách odísť s dlhým nosom, aj, aj keby mali tých pár ľudí v parlamente, že, že získajú ten mandát, že sa teda prekrúškujú, alebo sa dostali na zvoliteľné miesto, tak reálne politicky nebudú mať vplyv na nič a z peňazí za voľby, obzvlášť v strane Igora Matoviča, nebude nikdy v živote ani cent. Aj práve, teda aj z tohto dôvodu som ten komentár písal, lebo aj takým aktualizačným momentom asi je to terajšie. Ja neviem, do akej miery je autentické, ale... Anna Záborská sa tak pri najmenšom tvári, aj Igor Matovič, že rokujú o budúcej, alebo o tej najbližšej spolupráci a že reálnym variantom je aj naozajstná koalícia, ktorá by nie len, že potrebovala 7-percentné kvórum, ale presne v tom okamihu sa tá... Tá druhá strana prestáva byť nevoľníkom v tomto prípade Igora Matoviča. A ja si myslím, že toto je presne dôvod, prečo on to nechce a, a nedopustí, kým bude mať akúkoľvek inú alternatívu. A napríklad toto vyššie kvórum mu slúži ako vynikajúce alibi na obchádzanie tohto predpisu. A, a, lebo špecificky teda v Oliano, on je tam naozaj pánom všetkého, proti jeho vôli sa neurobí nič. Oni sú nevoľníkmi, čo sa týka umiestnenia na kandidátke, on ich môže hoci kedy otiaľ škrtnúť a presne tie, tie peniaze po voľbách, e, Igor Matovič má <laughs> rôzne charakterové vlastnosti a, a jedna z nich je, že má veľmi rád peniaze. Toto teraz nemyslím a tak, že no, počka, aby, počka, by niekde lúpil vieme, alebo tak. Igor Matovič vie byť mimoriadne veľkorysý, e, pokojne by dal 500 eur každému len za to, že príde k voľbám, pokiaľ ich nemusí dávať zo svojho. Presne tak, a, tieto peňažky, ktoré on podľa mňa do istej až veľkej miery vníma ako svoje vlastné, čo pri najmenšom sedí v tom, že naozaj on jediný rozhoduje o tom, ako sa tie peniaze použijú. On sa na ne podľa mňa díva s veľkou úľubou. Vraví si, že on ich vlastne zarobil svojim vlastným umom, čo vlastnou hlavou. <laughs> čo v nejakej miere aj naozaj platí, pretože ak sa pozrie na Oľano ako keby na, na politický startup alebo podnikateľský projekt, tak je naozaj mimoriadne úspešný. On našiel rôzne slabé miesta, veci, ktoré nedomysleli rôzni ľudia a a vytvoril z toho tento subjekt, ktorý už zarobil desiatky a desiatky miliónov eur za, za, svoju, za čas svojej existencie. Potom už iba jediný problém, ako dostať peniaze zo stranickej kasy niekam, kde... Mo, možno, že on ich ani nechce míňať, ale kde by ich mohol, že by ich mohol večer rátať napríklad každý večer ako držať ich fyzicky v ruke a počúvať, ako pekne šuštia, a pričuchnúci, ako pekne voňajú. To sa podľa mňa aj môže. A, a, ja aj rozmýšľam, že či uňho napríklad tá, tá, krčovitá potreba stále hovoriť o tých 500 eurách za voľbe, ešte tu dávať e, ľudovitovi odorovi ako nesplniteľnú podmienku pre zahlasovanie od dôvere vlády. To sme tu, tuším, minule riešili, že ako veľmi je to bizarné, či to som o nejakom komentári riešil. Ako Asi, áno, to podľa mňa toto je vec, ktorá sa udiala tiež minulý týždeň niekedy a zdá sa mi, že to sme tu nerozoberali ako podmienku, ktorú si on klade. Le, lebo tá je, tá, tá je naozaj nesmierne e, zábavná, ale otázka je, že či... My ho podozrievame z toho perfidného zámeru, že on si tým chce kúpiť voliča. Ale zároveň sme si tu viackrát povedali, že on predsa nie je že hlúpy ako v zmysle, že by mal že inteligenčný kvocient niekde v pásme medzi 70 a 80 a že ne, ne, nevie si zrátať prsty na rukách a podobne. On vie, že tých 500 eur mu nutne žiadne hlasy neprinesie, že môže sa stať, že volič príde, vezme si tých 500 eur, príde len preto, aby ich dostal, ale ešte v rámci toho aj na bude hlasovať za niečo, či Migorovi Matovičovi čo najviac ublíži. To je pokojne možno. Ale že či u ňoho nebeží v hlave ten scenár, že no dobre, ale my s Paulínkou boliť pôjdeme, tisíc eur je doma. Z tohto by som ho nepodozrieval. To nie. Myslím si, že tu je nejaký väčší plán v zmysle, že... A už sme sa tu o tom viackrát rozprávali. Ja, keď to ja Slovensko... si pamätám, keď som bol malý, mi tak hovorilo, je to bol také, je to, je to také maďarské príslovie, ktoré sa dá celkom zrozumiteľne, voľne preložiť do Slovenčiny, že kto si drobné neváži, ten si veľké nezaslúži. A mne on prípada, že by sa mohol riadiť týmto do značnej miery. V tomto Spomenuji prípade na nie. Na aferiach od tenisiek a, a dre, dreskódu na veľkých zahraničných akciách a tak, že vieš... To súhlasím, ale myslím si, že, že od, od tisíc eur do toho nevkladá toľko ne, ne, úsilia. A z toho vyťažil toto. Nie, myslím si, že to je proste jeho tradičný, deštruktívny spôsob politiky. On tým nejakej miere ovládol spoločenskú debatu, o čom svedčí aj to, že sa tu o tom teraz mírov správame. A keby to náhodou vyšlo, tak významnou mierou to príspeje k likvidácii Slovenska, čo si myslím, že pre myslím, Slovenska, ako nejakého prosperujúceho, normálneho štátu. Toto je jeho veľmi silná túžba, nazdávam sa, v týchto hovorím, dňoch. Hovoríme tu o tom len preto, lebo on si to stanovil ako podmienku, že on teda je ochotný vysloviť vláde ľudovitá odora a dôveru, pokiaľ ľudovitá odora, nielenže nie bude... Pre že súhlasí, ale že on, že priam, on, to, má on, on to presadí, on to, on to dohodne v tom parlamente so všetkými ostatnými, že za toto budú hlasovať a vtedy mu dá Igor Mantoviš dôveru, čo je e, úplne nádherne bizarné už na prvý pohľad, e, zároveň je to nádherne perfidné, pretože on sa teraz bude stavať do tej polohy, že ja som vám chcel dať 500 eur a ten hnusný odor, on vám ich zobral, lebo vám ich nechce dať, mohol, ale nechce. A, ale zároveň to trochu poukazuje aj na to, že už naozaj začína podľa mňa klesať tlak v tom jeho mimoriadne produktívnom mozgotrisku spektakulárnych nápadov, že už siaha po starých prevanených témach, že ne, lebo on mohol prísť hocičím, že... Dobre, pán Odor, vybavte svetový mier, eh, hodiny s vodotriskom do, do každého pedizbového bytu, ktorý dostane každá slovenská rodina zadarmo aj s luxusným autom v garáži. Mohol prísť akoukoľvek absurditou a on už sa drží len tých 500 za zavolby, že dochádzajú mu nápady. Tu som opatrnejší. Nie som, si, som Nie som si istý, či jemu sa vôbec niekedy a nie, že minú nápady, že, či, či mu vôbec ubúdajú. Podľa mňa je mu v skutočnosti nápady len pribúdajú. Toto ja si myslím, že je taký ten prejav toho, keď politik sa drží témy. Hej, že neodbočuje, zdá sa mu, že, že už si vybral dobrú a keď bude proste príliš vymýšľať, tak, tak tú pozornosť rozriedi. Možno, že táto téma nie je ideálna, ale už som do nej niečo investoval, tak budem sa jej držať a na to, aby mohol odmietnúť hlasovať, od, teda, dať dôveru vláde Ľudovíta Odora, mu to celkom postačí. Ja som tu zvedavý, a sme sa tu o tom rozprávali aj minulý týždeň v kontexte hlasovania o dôvere, že koľký a ktorí poslanci Oľano naozaj budú v tomto Igor, Igorovi Matovičovi verní a odmietnú dať tej vláde dôveru, lebo Igor Matovič týmto, tým, že si stanovil túto podmienku, vlastne povedal, že tá vláda je vo všetkom vlastne v poriadku, že on voči nej nemá výhrady, akurát si toto ešte žela. Čo je zaujímavé potom, prečo tej vláde nedá dôveru. Dobre, pri ňom tomu rozumieme, ale Ináč to žiadnu logiku Prečo by logiku nemohol dať e, poslanec Šipoš? No, pri poslancovi Šipošovi a podobne nemám celkom pochybnosti, že áno, tí sa zachovajú v plnej miere tak, ako si e, želá Igor Matovič. Ale pri niektorých... Zostali priamo v klube Olano nejakí poslanci, ktorí nebudú naozaj rešpektovať jeho priania e, aj za hranicu seba zničenia myslím aj, že fyzického, že jednoducho, keď povie Igor Matovič, že a teraz sa všetci polejeme benzínom a proto sa úpalíme v parlamente a ja ako posledný chalani, že myslí, že by to neurobili? Na to som práve zvedavý. Preto budem tak pozorne sledovať to hlasovanie a tie mená, lebo nemyslím si, že by sa tam našlo nejak to naozaj budú jednotlivci ak vôbec, ktorí zahlasujú za dôveru vlády, vláde ľudovíta odora, ale je po, pomerne pohodlné. pomerne pohodlná cesta sa nunka z toho hlasovania, že sa jednoducho nezúčastníš. Vieš, zároveň nedáš tej vláde dôveru, ale zároveň nebudeš zjavný proste sluha Igora Matoviča a, a s jeho, lebo tým hlasovaním, keď sa zúčastníš a nedáš dôveru, vlastne potvrdíš, že sa stotožňuješ s touto tézou Igora Matoviča, čiže si naozaj mm, nie, nie si taký zlý ako Igor Matovič, a nie, nie si možno ani úplný ozembuch, ale si absolútne submisívny a vzdal si sa svojej ľudskej dôstojnosti. My ti ju samozrejme priznáme, nie sme zlí ľudia, my ľuďom priznávame dôstojnosť aj tým, ktorí sa jej vedome vzdali, ale oni to tým povedia vlastne, že sa jej vzdávajú. Ty sa môžeš vzdávať svojej ľudskej dôstojnosti, že opakovane? Zdá sa, že áno. Toto je tiež... To nie je tak, že už keď si sa jej vzdal, tak je preč a nemáš a už je to jedno, lebo v tom prípade toto už nie je relevantné. Vidíš, to je presne to, že ona ti zostane, aj keď sa jej vzdáš. Toto je pekné na ľudskej dôstojnosti, že tým, že my ti odmietame odňať, ona ti neustále zostáva. Takže aj tejto veci Igor Matovič a Oliano prišlo s nejakou mierou inovácie, respektíve sme sa niečo dozvedeli, že dôstojnosti sa môžeš zdávať vlastne do nekonečna, napriek tomu ju ešte stále budeš mať. Takto som sa na to nikdy nedíval, ale musím, ja, musím, ale vidíš... musím s tebou súhlasiť v tomto prípade. Áno, je to tak, je to ako s autorskými právami, že sú neodneňateľné, ani autor sa ich nemôže vzdať. Veľmi podobné je to aj s ľudskou dôstojnosťou, čiže môžu, ich, môžu sa jej oni ako signalizovať verejne že my ju nechceme, my ju zahadzujeme, e, pošliapte po nej, ale stále im zostáva. Toto je jedna z vecí, kde naozaj Igor Mantovič presvrtlil kúty, ktoré sme ani nevedeli, že existujú, že je potreba ich, ich preskúmať. On otvára naozaj vážne filozofické témy, ktoré by nikto iný neotvoril. Nie len filozofické, ale aj štátno-právne, ústavno-právne, lebo tam som smeroval, keď som rozprával o... o tom legislatívnom nastavení fungovania politických strán, kandidatúr a tak ďalej, že tým, že on našiel toľko medzier a spôsobov, ako to využívať vo svoj prospech, tak vlastne v slovenských učebniciach v tomto žánri, špecificky pre legislatívcov a ústavodarcov by mohla byť kapitola, kde by im povedali, že no a pri tvorbe akéhokoľvek predpisu sa Skúste si predstaviť, že ste Igor Matovič, nemáte absolútne žiadne zábrany a chcete využiť akúkoľvek medzeru vo svoj osobný prospech. A kým toto dôsledne nepreskúmate, nemôžete žiaden zákon prijať, pretože on to určite preskúma a niečo tam bez pochyby nájde. Čiže toto je tiež ďalšia inovácia zase v inom, inom žánri. Ešte mi napadlo prepáč, že sa vrátim späť tam, odkiaľ sme už, inak by sme odtiaľ už mali odísť, ale aj tak mi to nedá, lebo keď sme prirovnali tú ľudskú dôstojnosť k autorským právam, čo podľa mňa v právnom zmysle by to mohlo zhruba sedieť. Autor, ale on sa nemôže vzdať autorských práv, ale on má právo povedať, že moje dielo je voľne šíriteľné zadarmo. Analogicky, ty sa síce nemôžeš vzdať svojej ľudskej dôstojnosti, ale môžeš dať práve tú otvorenú licenciu, že, ale môže po nich šliapať kto chce, ako chce, pretože je, je zadarmo, mne, mne na tom nezáleží, ja to nepotrebujem. Čo neznamená, že my to budeme robiť, ale rozumieš. Rozumieme, keď nie sa to, niekto nie to... opakovane tej ľudskej dôstojnosti vzdáva, minimálne vysiela signál, že jemu neprekáža, keď ju vláčia bahnom a vyhodia na smetisko. Rozumiem, ale nie je to už celkom cesta, kam sa chcem vydávať, lebo naozaj bez irónie ja považujem človeka, ako to povedať, za pána tvorstva, respektíve najvyšší typ entity, ktorú poznáme a, ktorá si naozaj zaslúži úctu úplne túto tú základnú ľudskú bez ohľadu na to, takmer, takmer bez ohľadu na to, ako ďaleko je schopná zajsť, či už v tom v tom zdávaní sa jej, alebo páchaní niečoho zlého. Ešte si mladý, ešte ti priznávam právo na tento typ idealizmu. E, dobre. E, ešte sme tu mali jednu tému, tá, takú sub, lebo sme sa predsa rozprávali o, o tom, že vraj údajne už sa strany nemôžu spájať, ale môžu sa ďalej a v tomto žánri sme mali za uplynulý týždeň aj nejaký vývoj. Pre mňa to bola skôr taká neudalosť, ale mne sa zdá, že keďže ty si ako to povedať, podľa mňa pestoval v neprimerané nádeje vo veci istého ovocia, tak môžeš prejaviť svoje sklamanie. Ja by som to nenazval sklamaním, lebo sklamaný môžeš byť iba, keď máš skutočné očakávania. Hovoríme tu o ovocnej strane Lucie Nikolsonovej. Áno, možno som mal hneď v prvej fáze povedať, že keď príde Lucia Nikolsonová a vy ruku s jablkom, dávajte si pozor, aby z vás nešla urobiť snehulienku. Ja som sa vtedy snažil naozaj komentovať to, čo ona oznámila na tej úvodnej tlačovke. A ona oznámila nejakú víziu, nejakého spôsobu rozbiehania politickej strany, ktorá s ktorou ja súhlasím, ktorá sa mne páči, že naozaj ísť aj na ten vidiek, budovať to z dola pomaly, postupne. Aj, aj vtedy som hovoril, že keby na to mala 8 až 12 rokov a chcela by to robiť týmto poctivým spôsobom, videl by som v tom fantáziu, uvidíme, ako sa to vyvrbí. Ale dokonca vtedy aj deklarovala, že keby videla, že tento projekt nebude mať žiadnu šancu na úspech, tak ona teda radšej odstúpi z volieb, aby zbytočne nevyhazovala hlasy von oknom. A ty si povedal, že podľa teba iba hľadá nejaký volebný vehikel, ktorý by ju odviezol do parlamentu, že, že by do neho mohla nastúpiť. Ja toto nenad takto príkro hodnotím, kým sa to neukáže. Tvoj odhad bol úplne správny najúsmevnejšie na tom je, že ona si teda ako volebný vehikel vybrala práve ten rozpadávajúci sa rebriňák ťahaný bielým koňom Igora Matoviča, chromým krývajúcim, ktorý mu zdrhol zostajne, čiže vyžobrala si 5, teda chcela 20 miest na kandidátke demokratov, veľkory so jej dali 5, s čím sa ona uspokojila týmto, týmto aktom v podstate ako to povedať diplomaticky, no, uzatvorila svoj tráviaci, alebo teda vytvorila zo svojho tráviaceho traktu uzavretý okruh a, a ešte opäť halucinovala o tom, že ale keby sa to zle vyvíjalo, my stále môžeme odstúpiť a teraz nerozumiem, že čo v tomto okamihu je pre ňu, že pozitívny vývoj, alebo že kde je tá hranica, že 3%, aby boli peniaze za voľby. Ako, viem si predstaviť, že sa dohodnú s Eduardom Hegerom a to, to by som mu zase veril, že keď sa s ňou na tom dohodne, že z tých peňazí niečo zostane aj pre tých ľudí z jablka na nejaký typ činnosti. Nie je to jednoduché, lebo to tam zákon pomerne prísne Presne, reguluje, takto, na čo to môže stráva ale keby definitívne časom splinuli, tak v kampanii sa to dá ďalšej použiť na jej kandidátov a tak ďalej. Len už by musela zostať v rámci jeho strany. Viem si predstaviť, že keby urobili nejaké dohody, takže ekonomicky by tam mohol byť z toho nejaký typ profitu. Inak je to úplne bizarné a absurdné. Ja neviem si predstaviť, že, vôbec, že v čo oni dúfajú, že keď pripočíta, že, k 2,9, 0,09, tak že no. možno budú aj 3, alebo mož... podľa mňa, keby keby naozaj chcela mať nejakú politickú budúcnosť, tak mohla povedať, že ja teraz z týchto volieb odstúpim, lebo nechcem pri ani 5 demokratických hlasov, aby prepadlo v týchto voľbách, lebo môžu byť dôležité niekde inde. Mohla by kľudne povedať, že odporúčam voliť treba z demokratov, keď si teda naozaj myslí, že ona, ktorá sa prišla tváriť ako ten nový druh politiky, po ktorom ja tu roky píštím, sa pridá akurát k tým ľuďom, ktorí sú že priamo zodpovední za to, čo sa tu dialo ostatné 3 roky, lebo povedzme si, že Igor Matovič bez ľudí ako je Eduard Heger a Jaroslav Naď, by nezvládol urobiť, že vôbec nič. Oni ho mohli izolovať po prvom týždni, keď zistili, že akým spôsobom on plánuje vládnuť. Mohli pokojne aj povedať, že zrekonštruujeme celú koalíciu, alebo e, predčasné voľby. Čokoľvek z toho mohlo zísť, ale oni sa rozhodli, že mu pri tomto budú asistovať a budú držať ehm, chrbát do posledného možného okamihu. A až keď už nemohli mať z toho Igora Matoviča vôbec nič, že už im bolo jasné, že už majú len náklady na ňo a žiadne benefity, až potom si ani si nešli založiť svoj vlastný politický projekt, len skolonizovali nejakú bezvýznamnú, polorozpadnutú, umierajúcu politickú straničku, ktorá už že raz vykrachovala v predošlých voľbách. Čiže do, do tohto bizáru nastúpiť to je podľa mňa taká sebadiskreditácia, že to je opäť, keby človek mal možnosť vzdať sa svojej ľudskej dôstojnosti, tak Lucia Nikolsonová to práve urobila v podstate. Je mi trochu ľúto tých naivných, neskúsených ľudí, ktorí sa zviezli s ňou, ale taktiež sú dospeli svoj právny, mo, mohli povedať, že dobre ľudská ty choď a my nie. Zatiaľ pokiaľ nikto z nich verejne sa neohradil, že s týmto nechceme mať nič spoločné. Čiže väzú sa na tom rozpadajúcom sa rebri nejakú ťahanom, krývajúcim bielým koňom spolu s ňou. Keby sa viezli, lebo v podstate ich úlohou je zozadu ho tlačiť. A on sa im aj tak rozsype, skôr ako by sa dostali na dostrel k parlamentu. Čiže toto je taká zábavná udalosť a ona ešte potom, už by si si povedal, že toto už nie je kam posunúť v rovine politického humoru a na to oznámili teda, že do strany ešte vstupuje Dorotan Votová na vlastnú žiadosť. Keďže k tomu ja asi aj nebudem nič mať, tak k tým poznámkam k jablku by som asi pridal nejaké skromné svoje v podstate ako reakciu na to, čo ty si povedal. Mňa tam zaujalo totiž, keď si vravel, že ona si vybrala za svoj e, volebný vehikel tento, ako ty si povedal rebrinák na čele. No nejaký iný už nebola schopná dobehnúť, zrejme, nikto iný jej ona, ona si totiž nič nevybrala ona proste nastúpila do toho jediného, čo bolo k dispozícii preto podľa mňa ani tá debata o tom, že či 20 miest na kandidátke alebo 5 nie je celkom relevantná. Tam v skutočnosti išlo o presne jedno miesto na kandidátke a to bolo ani nie celkom tajomstvo úplne od samého začiatku, veď ona už keď zakladala, respektíve oznamovala založenie toho subjektu, tak ona vopred vravela, že ona len vytvára niečo, čo má byť platformou na budúce spojenie. Čo bolo úplne zrejme, že chcem mať v rukách nejaké žetóny, aby sa so mnou niekto bavil a mal silnejší dôvod vziať ma na kandidátku. Toto sa presne naplnilo. Ono, to, som aj prekvapený, že by to niekoho mohlo prekvapiť. A v zásade je to aj racionálne, keď ty si vravel, že či 2,9 plus 0,09, či vyjde 3. To nevieme, ale zrejme... Nie je úplne iracionálna úvaha, že nejaké hlasy tam prinesie. Ona si možno myslela a možno stále myslí, že je nositeľkou tých neviem koľko 10 tisícok hlasov, ktoré ju krúžkovali v posledných parlamentných voľbách. To tak nie je, je to komplikovanejšie, lebo to boli voliči SAS, oni sa tak týmto spôsobom neprelajú k Eduardovi Hegerovi celkom iste, ale nejaké hlasy tam prinesie. Hej, toto som si takmer istý a, a keby strašnou náhodou, ale stále by som to úplne nevylučoval, sa dostali do parlamentu, tak ona proste sa tam prekružkuje z toho 150. miesta. Čiže mne sa zdá, že z oboch hľadísk je to racionálne, akurát to vyzerá trochu smiešne, lebo sú to subjekty, povedzme to tak, s veľmi nízkym kapitálom, takže aj ten súčet vyzerá potom trochu komicky. A teda ešte špecificky sa rozprávame napríklad o osobe Eduarda Hegera, ktorý má na sebe všetko to, čo ty si pomenoval. Ja tam nevidím na gane nejakú, nejakú že veľkú hodnotovú alebo politickú kompatibilitu, lebo predsa ten Eduard Hegerom by mal priťahovať toho, že konzervatívneho voliča, nazvime to tak, aj keď s nejakými, že je to, je, je to nepresné, ale povedzme, ale možno, že aj nejakého kresťanistického voliča. A Lucia Nikolsonová nemá úplne ten imič, ako áno, pokiaľ má niekto naozaj dobrú historickú pamäť a spomenie si na jej projekty ešte v rámci SAS, ako napríklad sterilizácia rómskych žien, aby nerodili toľko detí, tak by, by to mohlo byť kompatibilné, lebo tam sa to dá tak nejak, hej, že sice sme pro life, ale zase nie je life ako life, hej? Že nie, nie, ľudský život je najvyššia hodnota, ale u niekoho je to miliarda a u niekoho len milión. To by som si... Ale kto si toto všetko ešte pamätá o nej? Takých ľudí podľa mňa veľa nie je. Ja si to trochu pamätám. No my sa tým živíme, A, že áno. sa k tomu vyjadrujeme. To to pamät... že, že Najväčšie pro... zvrhlosti si pamätáme. Jej projekt, aby to niekto náhodou zle nepochopil, ja viem, ako to myslíš, ale, ale pre istotu to uvediem. Na pravú mieru ona nepovedala, že poďme sterilizovať rómske ženy. Naozaj nie. Ona bola zástankyňou toho, aby existoval hm, legálny mechanizmus na to, aby ktorákoľvek žena, ktorákoľvek, o neviem koľkých pôrodoch, to už si nepamätám, mala právo, opakujem, právo na bezplatnú sterilizáciu. Vieme, kam tým mierila, vieme, čo nám tým chcela povedať. Ona to vtedy vôbec netajila, ona to nie, nie že čo chcela, ona, ona vtedy, vtedy, vtedy to je SAS, to na svojich tlačúkach, otvorenie komunikovala, že ide o tie vyhradené. rómske komunity, kde sa rodí zbytočne veľa detí do strašnej biedy a to my predsa nechceme. Uh, poďme motivovať tie ženy, aby sa dávali sterilizovať, aby sa tam deti nerodili, že ich programom nebolo, že poďme uh, urobiť to, že nech sa im pokojne rodí hoci koľko detí, ale nech z nich vyrastú normálne, že plnohodnotní občania použiteľní na trhu práce, daňoví poplatníci a možno je medzi nimi nejaký nový Einstein, Paganiny, hocičo. Nie, oni povedali, že nech sa tam tí ľudia nerodia, lebo, le, le, lebo to je na nič, aby sa rodili. Uh, to tak bolo to, lebo to som vtedy, som sa veľmi ostro tak akože verejne ohradil, že toto hádam strana, ktorá sa, ktorá má v názve, že sloboda a solidarita ne, nemôže myslieť vážne a kresil som v, to, tak, v takých dosť hnedých odtieňoch a vtedy na mňa boli veľmi ofúčaní ľudia v Saske, že ja som im dal nálepku, že sú hnedí. Skutočne si tak oni vyfarbili. A vtedy mala tieto témy na starosti Lucia Nikolsonová. A v zásade mi jedno, že či to vymyslel Richard Sulík a ona to prezentovala, alebo to vymyslela ona a dobre to predala Richardovi Sulíkovi a prezentovali to spolu. Ale toto bola vtedy ich agenda. Už sme sa trochu zatúlali, myslím si, že by sme sa mohli vrátiť náspäť k demokratom. To je zaujímavé, čo ty si povedal, že oni by mali nejakým spôsobom, alebo teda Eduard Heger, priťahovať, nazvime to skratkovito, konzervatívneho voliča. Čo mne sa zdá, že teraz vlastne už vôbec nefunguje. Ja neviem, že, či vedome, ale vlastne táto nálepka tam nie je, oni s ňou nejako nepracujú, nedávajú to do popredia, oni naozaj... A toto vlastne, a asi je to vedomé, Ska, čo oni lebo aj, oni ľudom. akože akcentujú, že demokrati. Hej? To znamená, že oni sa chcú zbaviť akýchkoľvek hodnotových vecí, vlastne ľavopravej, liberálno-konzervatívnej línie. Oni, oni sa nám snažia sugerovať, že tá samotná hodnota, že demokrati úplne stačí. Čo, ne, neviem vlastne, čo tým chcú úplne povedať, sme sa tu o tom rozprávali viackrát. No, mne sa zdá, že je to príliš vyprázdnené, že to, toto je problematické, lebo tým pádom nemáš celkom dôvod, prečo k ním ísť. Keby chceli nadviazať na svoje korene, že nejakto nejak to signalizovať aj v názve a zároveň byť veľmi úprimný a otvorený k svojmu voličovi, tak vlastne mohli tú stranu nazvať nie demokrati, ale neslaní ľudia a nemastné osobnosti čo by do veľkej miery aj sedelo s Eduardom Hegerom na čele úplne dokonale. Dobre, Dorotan Votová, nie no podneslaná nemastná, ona je veľmi zábavná, ako, ako umelkyňa. ja naozaj nemám najmenší problém, že speváčka, herečka, čokoľvek, ako súčasť kultúrnej obce, úplne super. Vyzerá to tak, že ona pocítila, potrebu ísť sa realizovať do politiky, že uverila, že teraz dospela do tej fázy svojho osobnostného vývoja a života, že práve toto potrebuje robiť. Aspoň dúfam, že to je jej autentickou motiváciou, lebo ja som sa napríklad len pri tejto príležitosti, práve z vášho podcastu, dobre ráno dozvedel, že ona má nejakú cestovnú agentúru teraz. Ja sa priznám, že ja o nej ako o sebe neviem Čiže... vôbec nič a, a nepristupujem ani k tomu nejak príkro, že ide Mož... do politiky, to meno samozrejme poznám. E, e, príkro nie, ale ke, ke, keďže vstúpila, keďže je to nejaká známa osobnosť, neviem nakoľko kompatibilná práve s tým imidžom, ktorý si pestujú e, demokrati, Už keď sa tak chcú nazývať, nazývajme ich teda takto. Ona je naozaj celkom svojrázná. Čo mne v súkromí, mi to imponuje, nie som si úplne istý, že to je ten typ imidžu, ktorý preferuje potenciálny volič, ktorému sa chce prihovárať, niekto ako Eduard Heger. Ale veď dobre, len ja som si hneď prečítal, hneď poskytl taký rozhovor, dokonca myslím, že práve v denníku sme a ja som dokázal dočítať presne po tú jej odpovede, kde povedal, že podľa nej umelci patria do politiky. A tam mi, ne, nehovorím, že mi vybilo poistky a vypálilo obvody, lebo túto sprostosť kapitálnu som čítal asi miliónkrát a nie je to nič nové, nie je to nič prekvapujúce. Do politiky patria politici, bodka. A ona skôr ako urobila toto rozhodnutie, si mala uvedomiť, že teraz sa stáva političkou a síce asi tým neprestávaš byť, že umeleckou dušou alebo človekom schopným produkovať aj umenie, ale už nie si ani úplne umelec. A keď chceš robiť tú politiku, takže ju chceš naozaj robiť, ani už nebudeš mať nikdy kapacitu na to umenie. Ale myslieť ja, si, myslia? že ja idem ako umelec do politiky, byť tam umelcom, je natoľko, a teraz aby to nebolo pochopené zle, nechcem povedať, že Dorotan Votova je tupa, lebo si to naozaj nemyslím, ale je to natoľko politicky tupé že pre mňa je to úplne diskvalifikujúce, ako taký človek by nemal byť v politike, ktorý si tieto úplne najzákladnejšie veci nevie usporiadať v hlave, že končí moja umelecká kariéra, idem robiť politiku. Čestne sa priznám, že som ten rozhovor nečítal a asi by mi ten, ten výrok až tak neprekážal, že umelci patria do politiky, keby to bolo myslené tak, že patria do politiky rovnako ako ja neviem. Zubári. Zubári, ekonómovia, filozofi, veď vo všetkých oblastiach spoločen alebo železničiari, vo všetkých oblastiach spoločenského života sa nájdú ľudia so záujmom so záujmom o veci verejné, ktorí cítia nejaké volanie, povinnosti a tak ďalej. Toto je úplne v poriadku, čiže voči tomuto by som tento typ výhrady nemal. Ak by ti chcela povedať, že umelci sú nejak špeciálne alebo že plošne kvalifikovaní na výkon politiky lepšie ako ostatní, tam by sa istý typ výhrady dal vzniesť. No a pokiaľ ide o to, že by jej nezostala že sa stáva političkou a, a-, príde o kapacitu robiť umenie, to si myslím, že tento čierny scenár sa nenaplní a občianka Votova bude mať aj po 30. septembri 2023 dosť priestoru sa umelecky realizovať. O tom vôbec nepochybujem. Zase otázne je, že nakoľko si zavarí u svojho publika a či to nepoškodí aj jej umeleckú kariéru ťažko povedať, závisí od toho, aký má typ publika. No, ona asi relatívne veľkorysí a premýšľaví. Ona, ona to skôr myslela tak, že teda tie hlasy umelcov by v politike mali znieť, tak som ja tomu rozumel. Však veď politici sa môžu vyjadrovať k politike, ale kým sú umelci, nie, nie, nie sú politici, potom keď sú politici, už sú tam ako politici, nie ako umelci. No dobre, ale máš týmto, nejaké je, pozadie, s tým to nejaké, ja mám, tak... Máš nejaké, tomu sa hovorí, že politika je samozrejme otvorená aj umelcom. To ani netreba hovoriť nahlas, pretože u nás z ústavy každý občan, ktorý je plnoletý, je občan, je svojprávny, môže kandidovať v akýchkoľvek voľbách. Je to, je to jeho posvetné právo, ale v tom okamihu sa stáva politikom a to, že tam prišla z umeleckej branže, je inak ako marketingovo naozaj irrelevantné. Ešte som potom videl nejaké také fany videjko s Jaroslavom Naďom, to určite prinesie veľ, ve, veľa voličov mnohým iným politickým stranám, len nie demokratom. A teda milí vesmír uchová ich dobré zvyky. Tak tomu by som sa ani nechcel vrácať, lebo to malo naozaj taký celkom akože bizárne, zľahka vulgárny podtext. A ja nie, nie, nie som naozaj ani prudérny, ani v tomto nie som veľmi konzervatívny, len v politike očakávam úplne iný typ marketingu. Ja asi som to nevidel, lebo nejakým mi Bolo to iba úryvok z čoho si a to bol, tak, že som, že toto ani nejdem verejne riešiť, lebo neviem, ako o tom budem slušne hovoriť. Dobre, veď nechajme. Nie preto, že ja by som na to chcel nadávať, len to po, podstata toho. Sú, sú veci, o ktorých sa tu nerozprávame, vieme, že ty si extrémne citlivý na ne, niektoré otázky. Neuž pri tom uzatvorenom vo vede tráviaceho A, traktu sa urobilo Ospravedlňujem nedoľno. sa ti. Dúfal som, že budem dostatočne obrazný na to, aby si si to nepredstavoval. No bol si dostatočne obrazný na to, aby Čiže som si o, o, to vyobrazil. O, o, o tomto videu nebudeme hovoriť, lebo ja by som naozaj nerád, keby ťa toto potom musela produkcia kriesiť nejakým vedrom studenej vody a všetci by sa zabávali na našich slabých žalúdkoch. No, asi až taký citlivý som Skončím teda s paninou Otovou tým, že ja som toto vlastne ani nevnímal nejako akože zle, lebo všimol som si, že to bolo aj zdrojom všelijakej zábavy. Ja by som jej akože pripomenul nejaké veci, ako obhajovala treba v minulosti, alebo snažila sa obhájiť nejaký typ počínania Igora Matoviča a dnes hovorí, že Oľano s Igorom Matovičom bolo nevoliteľné, tak ona túžila, aby takých skvelých ľudí ako Eduard Heger a Jaroslav Naď mohla voliť na, samostal, na inej kandidátke, čo sa jej splnilo, čo je vlastne prajem. A, a, je to, a vlastne veď, keďže ide o našu budúcnosť, tak si môžeme želať, aby aj Dorota Nvotová bola úspešná politička, lebo s úspešnými politikmi budeme mať úspešné Slovensko. Takže v tomto smere ja, ja som otvorený a prajný. Hádam sa k nej už nikdy nebudeme musieť vrátiť, ak nebudem, nezačneme robiť ešte nejaký paralelný podkaz o, o kultúre, čo by sme my dvaja nemali o nič viac ako, ako speváci liest do politiky. No, toto to sa myslím, že naozaj nestane. Čiže by som urobil krôčik ďalej a to budeme asi ešte v minulom týždni na samom sklonku. Myslím si, že to bolo presne tak, že my sme sa tu o niečom rozprávali a udiala sa vec, ale to bola tiež taká trochu neudalosť, pretože vláda, respektíve, myslím si, že to bol minister zdravotníctva, nám oznámili, že rásochy sa naozaj, naozaj Nepostavia a tie peniaze budú investované do niečoho iného, z čoho sme boli úplne šokovaní všetci. Bol to dobrý plán, ale nie všetky plány výjdú. Presne tak. A potom sa ozval Edward Heger, dúfam, že sa mu neštikú, lebo ho tu dneska spomíname. A to sme sa tak Pomerne, tešili, že to... už ho nebude prečo spomínať. To sme sa tešili, ale tie udalosti ho vlastne dobiehajú, lebo tým, že on naozaj... Nebol to celkom rok, ale určite viac ako pol roka, až tri štvrte by som povedal, že už naozaj každý gramotný človek, ktorého to trochu zaujímalo, tak vedel, že tie, sa, že tie rásochy sa jednoducho nepostavia, lebo to technicky nie je možné. A myslím si, že to vedel aj Eduard Heger. Napriek tomu celý, celý, celúčičký čas rozprával, ako sa to stihne, ako my sme neprajní, že je to síce akože... Na hrane, ale oni napnú svoje svaly, oprú sa do toho a ono to pôjde. Myslím, že naposledy ešte niekedy v apríli to rozprával, čo už bolo naozaj dosť absurdné. Tu sa zastal on pri svojom mentálnom nastavení. On, on je tiež len človek. To si treba pri každom politikovi uvedomiť, že aj on je len človek so všetkými normálnymi ľudskými výbavami a vlastnosťami, ktoré všetci ich nejaké máme. A on ako ľudská bytosť. Nie ako predseda vlády, ale on, občan Heger ako ľudská bytosť, mohol plným právom očakávať, že Boh učiní zázrak. A, A on to aj očakával zrejme. Lebo keď ho Boh inštaloval do tej funkcie, mal s ním nejaký zámer. A to znamená, že Boh je pripravený konať aj zázraky v prospech toho vyššieho zámeru. Ukázalo sa, že zle prečítal Boží zámer, ten bol nejaký úplne iný, nevyspytateľný ako obvykle, rásochy nebudú a on bude vyzerať momentálne ako trochu ako ťučmák. Pomohol si tomu, k tomu aj sám, pretože, ako som vravil, z logických dôvodov sa na ňom upreli tie zraky, že čo teda, prečo tie rásochy nebudú, keď ste nám celý čas rozprávali, že áno. A on mykol plecom a povedal presne tie slova, ktoré už si parafrázoval. Bol to dobrý plán, ale nie všetko sa podarí podľa plánu a vybavené. A na tomto je zázračné, že ono to naozaj bolo vybavené. Že v iných krajinách nejaké iné projekty tohto typu, týchto rozmerov, ktoré mali takú obrovskú politickú prioritu, boli na ne také obrovské zdroje a vyčerpalo sa na, na to toľko kapitálu, teraz myslím politického, že keď aj to z zra... A aj ľudského... Presne, veď tam bola spústa roboty odvedená že keď toto skolabuje, tak sa aj niečo deje. Vieš, že nejaké trochu zemetrasenie, nejaké vyvodenie z odpovednosti, sypanie si popolu, nič. Tu sa to naozaj, že za jedno, ani toto sa neudialo, ani to vlastne nikomu neprekáža. A to je tým, to je, prepač poslednú vetu, že toto je taká politická inovácia, ktorá, Eduardovi Hegerovi veľakrát nevyšla, ale v tomto prípade mu to vyšlo. Že toľko trepal nezmysly, že už všetci vedeli, ako to je naozaj. My sme to vlastne tú, tú, zmenu, respektíve to vedomie, že rásochy nebudú, už sme internalizovali, my už sme to spracovali. To znamená, že keď prišlo k tomu oficiálnemu oznámeniu, tak sme vlastne mávli rukou, že a čo? Veď to sme aj tak dávno vedeli. Všetci sme to vedeli, on si to pripustil vnútorne ako posledný. Ja len k tomu vývodeniu z odpovednosti, že toto je trochu beriem ako v trestnom procese, vie, že už keď máš do živote, už je úplne jedno, že, lebo ak, ti, ak sa priznáš, povedzme, k ďalším zločinám, alebo ti prídu na ďalšie zločiny a ti ich dokážu, prebehne riadny súdny proces a ten súd ťa odsúdi ale u nás sa nedávajú, že dve do života, tri do života, desať do života, ako povedzme Spojených štátov. Tu sa dáva úhrný trest a jednoducho horná hranica toho, ako ťa môžu trestať, je to do života, čiže ty už nikdy nedostaneš viac. A je bežné aj to, že v rámci tých úhrných trestov za viac skutkov dostaneš 15 alebo 20 alebo 25, že ani nie do že u Eduarda Hegera to už môžeme brať ako taký úhrný trest. Vieš, že už je preč z úradu vlády, už je na ceste von z politiky, e ešte bude volič rozhodovať o tom definitívnom treste vo voľbách, že či teda dostane aspoň peniaze za voľby, alebo sa vráti k pôvodnému povolaniu obchodníka s pálenkou. E ale v, to, v tomto zmysle že to vyvodenie z odpovednosti, no, že už čomu už dnes urobíme za to, že nebudú rásochy. Čo sa mu ešte môže stať politicky horšie ako to, že je predsedom strany demokratií, kde má Jaroslava, Náďa, Luciúny, Nikolsonovú a Dorotun-Votovú. To uznávam, že je v nejakej miere Rehoľa, ale tá, ktorú si on sám zvolil a vyvodenie politickej zodpovednosti nemá len ten rozmer, ktorý ty si povedal, že, lebo on odišiel z postu predsedu vlády, ale to nebolo jeho rozhodnutie. Keby to bolo na ňom, tak by tam sedel doteraz a, a vlastne by sa aj priklincoval. No isté, ale druhýkrát už nemôže odísť. Už keď raz, čo teraz povie, ale... že... a keby ste ma neboli vyhodili, tak teraz by som už naozaj odišiel. To nie, ale môže napríklad povedať, že v tomto som že zlyhal úplne kapitálne. A, a napríklad môže aj povedať, a tak ďaleko samozrejme on nezájde, ani a, a by mi to vážne nenapadlo, a povedať, že človek, ktorý v takejto zásadnej premiérskej téme, ktorú on si sám vybral za premiérskú tému, ktorý takýmto spôsobom zlyhal, nemá ani právo uchádzať sa od dôveru občanov. Takže prenechávam to tu iným ľuďom. Čo by ináč v logike demokratov aj áno. malo trochu logiku. To je vidno, že on im tam tej strane rozumiem, úplne nepomáhal. Už kam mieríš, ale a dalo sa to vlastne aj použiť na niečo pre nich užitočné v urobil takú škandinávskú analógiu alebo nemeckú, že aj keby ten ex odišiel, založil vlastný projekt a objavilo by sa takéto zlyhanie, tak by povedal, že odstupujem z vedenia tejto strany a nech to preberie niekto, kto nie je až taký neschopný. No ako napríklad ja. môžem ísť ale na nejaký čas do karantény a, a potom sa možno môžem znova uchádzať od dôveru. V tomto ja som zase akože veľkorysý. To ja s tebou súhlasím, len tu zase ja tak nejak uh, akceptujem realitu, keby on mal túto schopnosť seba reflexie už v čase, keď... Uh, Vstupo, keď skolonizoval stranu spolu a vytváral tento pseudodemokratický projekt, tak on už mal za sebou toľko zlyhaní, že keby ich bol schopný reflektovať, tak on, on by jednoducho odišiel z verejného života a dúfal by, že sa na neho veľmi rýchle zabudne. Asi pal by si na hlavu. Čiže toto od neho očakávať je... Sice primerané, môžeme mi tu akože klásť akademicky, tie sme, aby sme vysvetľovali nášmu diváctvu a posluchačstvu že ľudia v demokracii by mali mať isté nároky na svojich volebných zástupcov, ale zároveň si asi obaja uvedomujeme, že aké je zbytočné klásť tieto nároky napríklad práve na Eduarda Hegera ako na osobu. Ja si myslím, že je dôležité klásť ich pri najmenšom zmysle, že formulovať ich, hoci realistické očakávanie je trochu iné. A mal som tu k tomu celému ešte jednu poznámku a možno sa bude niekto hnevať, že v nejakej miere za, tú podobu príbehu Rásoch nie sú zodpovednosť aj vysoko postavení úradníci, ktorí sa tomu... Slovo prizerali je prehnané, toto to, by som bol príkry, ale povedzme to tak, že nechali politické vedenie klamať. Keď už ten úradnícky stav vysoký napríklad menovite spomeniem Liviu Vášákovú. Oni sa to samozrejme snažili napraviť, ale v nejakom okamihu už videli, že to jednoducho nejde a napriek tomu nechali Eduarda Hegera trepať a klamať, ako sa to za nejakých priaznivých okolností môže stihnúť a znemožňovali alternatívnu prácu v skutočnosti. Ja, ja si myslím, že Livia Vášaková práve takto nám na to upozorňovala, že toto fakt nejde dobrým smerom. To áno, ale hovorím toto, to... ja, ja by som ani nepovedal, že sa, ani, ani to netvrdím, že sa pridávali k tým slovám Eduarda Hegera, to nie, ale pamätám si, ako tam vlastne mlčky stála, respektíve len veľmi opatrne korigovala tie jeho tvrdenia. Vychádzajúc z toho, že ako vyzeralo nastavenie jednotlivých úradov a inštitúcií, pokiaľ úradník bol ochotný že aspoň zľahka niečo koridovať, tak prejavil, že neobvyklú odvahu, lebo to na, na, naozaj to... Ne, neviem, či sa... Ale toto je taká téma, ktorá málo koho zaujíma, že ako funguje... V poriadku, ja som si vlastne niečo povedať. Ako to funguje vo vnútri, ale špeciálne počas týchto troch rokov, ja som si vypočul naozaj príbehy, ktoré boli, že že dosť hrozné, že ako sa zaobchádzalo so štátnymi úradníkmi, aká bola nálada vo vnútri inštitúcii, koľko kvalifikovaných úradníkov. naozaj odišlo preč a už sa nikdy nevrátia práve za tieto tri roky. Čiže na nich by som až taký príkry mm -hmm. nebol. Rozumiem. Určite sa na teba nebudem hnevať, keď to takto sformuluješ, lebo vede, áno, na, na to máme ten byrokratický aparát, aby... Len to by to muselo naozaj aj tak fungovať, ako je to nakreslené, že politici určia nejakú Vektor. politickú líniu, povedia, priorita je postaviť rá sochy a nechajú úradníkov, aby to vykonali tak, ako to vykonať treba. Čo na Slovensku to takto nefunguje, to vieme, že úradníci povedia, že takto to treba, ale príde politik s názorom a on to vie lepšie ako tí úradníci a rozbije úplne všetko. A to sa tu dialo naozaj teraz 3 roky, že v nebývalej miere, že naozaj ani za ani za vlád Roberta Fica alebo Vladimíra Mečera to nebolo až také zlé, ako to bolo práve teraz vo vzťahu k úradníkom. A to som si naozaj vypočul aj v súkromných rozhovoroch, že veľa takýchto príbehov a, a, a bola to, že hrôza des. Toto som sa povedal, že ja to neviem posúdiť, lebo som tam vo vnútri nebol, ale tiež som sa rozprával s mnohými ľuďmi, ktorí použili presne tieto slova. Teda na Mečera si asi väčšina z nich nepamätá, ale vraveli, že naozaj, že toto sa nedialo ani za Fica. Ten, tento to brutálne zásahovanie do ich pola pôsobnosti z najrôznejších, najnižších pohnútok a spôsoby, akým sa im potom hádzali polená pod nohy, až sa vykonávala pomsta a podobne. Čiže áno, v tomto súhlasím, že ten úradnícky stav to mal špecificky za tejto vlády alebo za posledných dvoch vlád mimoriadne náročné. Kultúrne povedané, každý politik, ktorý disponoval všetkými príslušnými telesnými otvormi, ktoré ľudské telo má mať, bol expertom na všetko a malé ambíciu do všetkého nejakým spôsobom zasahovať. A to samozrejme nemôže dopadnúť inak. Len rásochy sú... My dnes ani nedocenujeme, že že aký veľký prúšvih to je, lebo zatiaľ ešte stále, už sa o tom stále viac hovorí, viac píše, začínajú si ľudia uvedomať, že ako veľmi je to zdravotníctvo v kolapse, že už nie je pred kolapsom, už je reálne je v kolapse, už niektoré kľúčové zložky zdravotníctva nefungujú a ani v dohľadnej dobe fungovať nebudú. Už sa totálne núdzovo láta, pláta, ale už to nie je, že funkčný systém, ktorý beží podľa nejakých nastavení. A bude nám chýbať funkčná koncová nemocnica, ktorá by mala obsluhovať... To nie je, že Bratislavská nemocnica. To je Slovenská nemocnica. To je nemocnica, ktorá mala obsluhovať celé Slovensko, a to sú presne tie prípady, že no, no dobre, ten zápal slepého čreva, nehovorím, že vrátnik vo veľkom krtiši, ale zoperujú ti ho kdekoľvek, možno budeš mať horšiu posteľ, škarečú izbu, Viac e, hrubšiu jazvu, čokoľvek, ale urobia, čo majú a ty nezomrieš. Ale potom sú také tie ochorenia, ktoré sa nedajú vyriešiť v malej okresnej nemocnici. Z podstaty veci nie preto, lebo tí doktori sú tam menej schopní alebo hlúpejší, ale nie na toto to sú špecializované, nemajú na to potrebné vybavenie. Nevedia urobiť potrebnú diagnostiku, e, nevideli to ešte nikdy, lebo preto sú tie koncovania. Myslím si, že keď je niečo veľmi špecifické a zriedkavé, tak to sústredíme na jednom mieste a ten jeden človek sa na to špecializuje a ne, nevidí to prvýkrát v živote, ale už to vidí 200 krát v živote a vie, čo s tým má robiť títo ľudia budú zomierať, pretože tie koncové nemocnice budú chýbať a aj tie, ktoré momentálne v Bratislave máme, už sú naozaj že vo veľmi zlom stave. Takže naozaj stačí sa ísť pozrieť na tie kramáre. Nemusí byť človek ani pacient, stačí, keď to len prejde. Stav budovy absolútne reprezentuje aj No, úplne nereprezentuje stav medicíny, ktorá sa tam robila, lebo tí ľudia ešte sa tam naozaj, ktorí tam pracujú, zúfalo pokúšajú robiť medicínu tak, ako sa robiť má, ale naozaj povedzme, že ich prostriedky vykonávať svoje povolanie sú úplne adekvátne stavu tej budovy. A medicína nie je odbor, ktorý sa dá e, robiť s tou striebornou lapiacou páskou a skopkom drôtu, Čiže my tu máme že obrovský problém. A taký problém, ktorý začne o chvíľku vybuchovať takže si ho začnú veľmi zblízka uvedomovať ľudia, lebo to pomaly v každej rodine bude niečo, niekto, kto na to doplatí. V lepšom prípade nezomrie, len bude trpieť dlho a hnusne. Čiže tie, tie násochy sú taká vec, že hm, okrem toho, keď sa rozbehnú e, bory, ktoré nie sú koncová nemocnica, ani nemajú ambíciu ňou byť. Ale minimálne tí bratislavčania, ktorí sa tam nechajú iba jediný jedenkrát ošetriť, odrazu zistia, že ako vyzerá nemocnica v 21. storočí. A to len bude prúžby. No, ja k tomuto to mám... Lebo toto nie je môj žáner, ale nechal som si to vysvetliť od niektorých ľudí, ktorí tomu rozumejú a ja som to pochopil laicky tak, trochu mi to vlastne pripomína základňu Izaka Simova, že že ten kolaps zdravotníctva ako ty si ho opísal vlastne už tu je a, a tie rásochy mali byť m, nástrojom na to, aby to obdobie kolapsu bolo čo najkračšie. čím, čím rýchlejšie mm -hmm. budú postavené, tak o to kratšie bude to obdobie kolapsu, lebo jedna vec je to, čo ty si rozprával, že je to koncová nemocnica, kde sa nie, nie len robia... rásochy aj tie ďalšie nemocnice ešte, ktoré mali byť budované, je ten aspekt toho, že je to univerzitná nemocnica, čiže pracovisko, kde vyrastajú lekári, ktorých potrebuješ niekde vychovať a to adekvátne zariadenie dnes nemáš. Takže ak k tej základni to prirovnanie v tom, neviem, či všetky diváčky a poslucháči a diváctvo a poslucháčstvo čítali tú knižku. Tam ide o to, že sa akože rúca galaktická ak, ak vi, ríša. Ak videli seriál, tak videli niečo úplne iné, nemôžu rozumieť, o čom hovorí. ráno. áno. To, to, ja som nevidel. Že rúca sa galaktická ríša a, a veľký, čo on bol, psychohistorik. psychohistorik Harry no. Saldon vymyslel geniálny plán, ako proste niekde v kúte galaxie vypestuje tak založí základňu, ktorá svojou činnosťou prispieje k tomu, aby to obdobie netrvalo chaosu 10 tisíc rokov, ale len tisíc. Hej? Takže tu sme v takom inom žánri a samozrejme v kračom časovom horizonte v niečom podobnom. Tak som to pochopil. No a teraz sa nám tá základňa zrútila v zásade. Myslím si, že preto nám to aj v tom pláne obnovy prešlo, lebo to aj bolo takto odprezentované, že my už nevieme zabrániť tomu, že to, čo tu máme, je kompletne nefunkčné, ale s týmito peniazmi vieme dosiahnuť to, že sa to postupne spamätá v nejakom časovom horizonte a že ten systém nejakým spôsobom obnovíme a bude znova funkčný. Tým, že nebudú rásochy a nebudú ani ďalšie projekty evidentne realizované, tak vlastne teraz nikto nevie, čo bude. Okrem toho, že úplne presne vieme, že bude ďalší odliv sestier lekárov a to je ďalší problém, ty môžeš postaviť nemocnic, ak na to máš peniaze, koľko len chceš ako naozaj v Kokšov Bakši môžu byť postavené ďalšie rasoky, keď na to budú peniaze. Nové Aj v Lakšarskej Novej Psi. Uh -huh. Len tam nebude žiaden doktor. To bude trochu problém. No tak aspoň to nebude búran, vieš. <laughs> Prepač, to, to, to je taký náš tip. E, toto myslím si, že sme pomerne depresívne vyčerpali a máme ešte jednu takú medzinárodnú tému, respektíve zahraničnú, ani nieže politickú, lebo to, toto ja odmietam nazývať politikou. To asi neuniklo nikomu, že sa rozmýšľam, ako to nazvať. Túto tému nechám do veľkej miery na teba. Lebo... Ja to mám vlastne veľmi stručne pretrhla sa z najrôznejších dôvodov, tak tie nie sú, myslím si, že úplne 100% zatiaľ. Zrejme obrovská ukrajinská priehrada, tzv. Kachovská, čo ja, ja keď som to videl, tak mi, teda tú správu, tak mi dosť vybilo poistky, lebo ako dlhodobo vravím na Slovensku, že Ukrajina nezaujímala nikdy nikoho, ale mňa trochu áno, takže som, to sú tie dneperské priehrady sú totiž také obrovské a je tam toľko šialene veľa vody, že to vidíš naozaj aj na tých mapách, aká to je malá mierka. No proste, keď sú tie štáty relatívne malé, že tie vodné plochy sú také obrovské, že to vidíš aj na týchto mapách. To je veľká mierka, myslím. Nebudem sa teraz hádať, fakt si to pozriem. Nepúšťajme sa do tohto, lebo sa tak, snažíme. Mne sa zdá, že tam bola nejaká nástraha, si to tak pamätám zo základnej školy, keď nás to učili. Čiže... To sú naozaj že obrovské objemy vody, čiže keď som to videl, tak som vedel, že to bude úplný masaker. Potom som sa to schválne teda pozrel a zistil som, že áno, je to asi zhruba záleží, či, či zaujíma povrch alebo objem tej vody, takže niečo medzi 50 až 70 násobkom oravskej priehrady. Čiže či, či, niečo úplne šialené. No a hneď potom to sa rozprúdili tradičné neviem teraz, či to nazvať priamo konšpiračné, ale také akože zádumčivé debaty, že, lebo hneď ako prvé sa začalo nadávať na Rusov, hej, že, že to proste odpálili a spôsobili katastrofu a, a sú to teroristi a, a tak ďalej. Na čo sa ozvali druhé hlasy, že á, nepredbiehajme, veď viete, ako ste pizúkali napríklad na tie rakety, keď pristáli v Polsku a nakoniec sa ukázalo, že sú to ukrajinské rakety. Hej. Počkej, pristáli aj na mňa prisilný eufemizmus. Oni tam dopadli a explodovali a zabili nejakých ľudí. Dobre, dopadli, explodovali a zabili nejakých ľudí, hej, ale že vidíte, boli to Ukrajinci, hej, ktorí ich vystrelili. Takže aj tu náš, počkajme si, koho je to vlastne vina. A to zase do mňa, keď toto počujem, vletí 300 čertov, lebo nie, nepotrebujeme nič vyšetrovať na to, aby sme vedeli, koho je to vina. Je to proste vina Ruska. Keby nezautočilo, neurobilo vojnu, tak by proste k tejto situácii nikdy nedošlo. Ukrajina mala 30 rokov priestor vyhadzovať si nádrže do luftu, alebo sa o ne nestarať. Na podiu to neurobila. A, a na to neurobila. Tých priehrad má hneď niekoľko takýchto obrovských na tom dne pri fakt ani jednu nevyhodila do luftu, rovnako nevystrelovala do Polska rakety, zem, vzduch a podobne. Z najrôznejších dôvodov hádajme asi prečo. Čiže bez ohľadu na to, nie som proti tomu, aby sa to vyšetrilo, veď zistíme, že to je pekné mať 100% istotu, akože vedieť, čo sa stalo, ale bez ohľadu na to, aký bol bezprostredný dôvod, vo všeobecnosti bol ten dôvod proste tej, Ruskej vojny a, a, a páchateľom je proste Moskva bodka. Tam nevidím priestor na akúkoľvek debatu. Mne to prišlo bizárne. Ja teda nie som naozaj vojenský analytik. Nerozumiem vojenským veciam. Občas si k tomu niečo prečítam. Čítam tých vojenských analytikov, ale nemám ambíciu im fušovať do remesla, lebo naozaj to je veľmi komplikovaná oblasť, o ktorej treba veľmi veľa vedieť na to, aby sa k nej mohol niekto kvalifikovane vyjadrovať. Ja, ale takto, že elementárnou ľudskou logikou tú priehradu mala pod kontrolou rúská armáda, pokiaľ viem. Ak sa nemýlim, tak áno. Čiže buď ju nechali rozpadnúť sa, lebo, lebo sú tupí imbecili, alebo ju sami vyhodili do luftu, lebo sú tupí grázli alebo neviem si úplne predstaviť, že ako by ju dokázali Ukrajinci narušiť, lebo on... Tieto veľké priehrady to, to nie je, že keď tam hodíš ručný granát, tak ti práskne priehradný múr, alebo že z dronu, keď do toho streliš, tak tá priehrada sa rozpadne, lebo už pri ich budovaní sa ráta s nejakými záťažami a aj, aj s nejakými dokonca že zemetraseniami a inými prírodnými katastrofami. Čiže naozaj nejaká, že to, to nevyhodíš do luftu, že Sentexom, že tam príde nejaký záškodník a že ako vo filme, že tam prilepí také tie... 4 krúžky a potom to odpáli mobilom a vyhodili sme priehradu do vzduchu, tak toto úplne nefunguje. Čiže ak tam dokázali Ukrajinci urobiť natoľko komplikovanú operáciu, že dokázali že naozaj rozbiť tú priehradu, aby, aby takto rúpla a, a kompletne sa celá vyliala, tak potom sme že sú to opäť sú to, že tupí idioti, ktorí nedokážu že ani zabezpečiť to územie, ktoré že oni akože kontrolujú. E, pre mňa je táto tretia možnosť preto najmenej uveriteľnou, lebo keby boli až na toľko neschopní, tak podľa mňa ich už Ukrajinci dávno vykopali. Veď to sa e, možno aj stane. Veď e, uvidíme, ako to dopadne. Ale každopádne, akože zodpovednosť rúska v tejto veci je úplne jasná. To, že je to úplná špinavosť, navyše nezmyselná, idiotská, kretenská, alebo. Takto, bola by nezmyselná, idiotská, tupa, imbecilná a kretenská, keby to bolo o tom, že ideš dobiť nejakú krajinu, pretože ju chceš okupovať a vládnuť v nej a mať z nej nejaký prospech. No tak nevyhodíš do vzduchu pri... Bol by si idiot, hej? že potom ju musíš znova postaviť, alebo, alebo čo. Dáva to zmysel, pokiaľ používajú starú dobrú taktiku Adolfa Hitlera, že spálená zem, ktorú tam naposledy, myslím, nacisti aplikovali na Ukrajine, že naozaj, že zničíš kompletne všetko. S tým, že ty už vieš, že to dlhodobo neudržíš. A chceš, aby tí ľudia, ktorých ty chceš vlastne vyhúbiť, vyhľadiť, zničiť, vyvraždiť, že aj keby ťa teda porazili, ale aspoň tam naozaj zostanú, že na spálenej zemi, kde, ne, kde nezostalo nič len spúšť. Teraz dúfam, že ma nikto nebude obviňovať z obhajoby nacistického Nemecka a jeho režimu a vojenskej stratégie, ale myslím si, že, že taktiku spálenej zeme neobjavila nemecká armáda ani tá nacistická, ani teda neboli v tomto jedineční v jej používaní, v tomto teda aj, aj sovietská armáda, konkrétne aj na Ukrajine, odviedla kus dobrej roboty, tak povediac. To je, akože, je to odporné, má to strašné dôsledky na civilistov, ale v takých veľkých konfliktoch, ako bola napríklad druhá svetová, to bol vlastne pomerne bežný a racionálny z pohľadu tých bojujúcich strán nástroj boja, tak to poviem. Ale to samozrejme nič nemení na tom, ak, akým príšerným spôsobom sa Rusko na tej Ukrajine správa. Lebo áno, keď si spomínal len to akože racionálne akože myslenie, že jeden z argumentov tých spochybňovačov toho, povedzme, že na vine sú Rusi, tak hovoria, že no, ale Tou nádržou bol napáj, napájaný tzv. severo kanál, ktorý mohli Rusi potom, čo e, dobili to územie, opäť naplniť vodou a zásobovať po rokoch plnohodnotne Krym vodou a že teraz by si to akože odpálili a tým pádom by opäť odsúdili Krym na sucho. No to, to sa mi skoro začalo natriasať brúšisko od smiechu, lebo áno, špecificky ruské vedenie a špecifický Vladimír Putin je... Je povestný tým, tým, že úplne v prvom rade dbá na blaho vlastných občanov a, a tomu sú podriadené všetky politiky. To znamená, že. Keby vlastných občanov v podstate na blaho otrokov na kolonizovaných územiach. Presne takto, akože to on by nikdy v živote nepripustil, aby sa takýmto spôsobom im ublížilo, veď on by ani nespal, keby sa dopočul o tom, že niektorí obyvatelia Krymu teraz nemôžu polievať svoju záhradku a kultivovanie sa osprchovať. No to je naozaj nepredstaviteľné. To, áno, veď... O oh, Putin nie... Do, dobrý ujavov, aby predsa niečo také nikdy nestrpel. No čiže nechcem tým povedať, že viem, ako to bolo a už sa asi teda naposledy zopakujem, že je úplne jednoznačne zrejme, kto je vinníkom toho celého. Mňa na tom celom desí to, že to, bolo to isté ako keby, že prekročenie ďalšej čiary, je to, je to v istom zmysle, že ďalšia ako keby eskalácia v rámci vojny. Ja by som to inak povedal, že že áno, že prekročili sme skôr nejakú že, že myšlienkovú bariéru toho, ne, že čo, čo všetko bariéru. sa ešte môže stať. Je, je tu taký signál, že my sme nielen ochotní, ale aj schopní urobiť čokoľvek, aby sme vás zavraždili tak veľa, ako sa dá. Pripomína mi, keď... On, ono by to vlastne bola dobrá správa, keby to bolo naozaj tak... Keď už sa blížili sovietské jednotky k Budapešti, tak ešte tí maďarskí Niláši naozaj, že pozbierali všetkých Židov, ktorých dokážali, dokázali a rýchlo si ich povraždili, sami si ich nastrelali do Dunaja, dnes je tam ten pamätník s topánkami, lebo oni vedeli, že prehrajú a že, že už nemajú žiadnu šancu, ale ešte chceli zabiť toľko ľudí, koľko sa dá. I, iba iba, aby ich zabili, že sebe pre radosť. A toto je, u, u tých Rúsov je to trochu také, že bojíme sa, že príde tá profe protiofenzíva, možno ju neustojíme, tak poďme tu aspoň napáchať čo najväčšie škody, že keď to tí Ukrajinci dostanú späť, aby im z toho aspoň bolo smutno, že čo vlastne dostali naspäť, respektíve aby im to nebolo vôbec na nič. Uh, čo by bola dobrá správa v tom zmysle, že samotní Rusi majú plné gate z toho, že ich naozaj Ukrajinci sú schopní ešte teraz rýchle a efektívne vykopať zo svojej krajiny, čo by bola výborná správa, lebo to zase vieme, že ak voľby Spojených štátov amerických nedopadnú dobre, tak ani Ukrajina nedopadne nakoniec dobre, lebo, lebo stráti podporu, bez ktorej sa jej bude veľmi ťažko bojovať. Myslím si, že Vladimír Putin presne na to čaká. On dnes sa nepotrebuje hýbať na Ukrajine vpred. Jemu sa tam stačí zakopať, zmraziť konflikt a ešte aj to, čo tu mnoho ľudí pociťuje, ne, nepoviem, že radosť, lebo nikdy nemáš radosť, zabíja z no, že, že dobre, však tí Ukrajinci mu tam aspoň melú na fašírky, tie jeho vojenské jednotky a naozaj, že vo veľkých objemoch, ale pre Putina je to čistý zisk, on tam posiela skapať tých ľudí, ktorých on potrebuje dať vyvraždiť a nemôže si ich dosť dobre vyvraždiť sám. A Ukrajincom neostáva nič iné ako ich mlieť na fašírku. Jednoducho, on ich k tomu núti. Ale, ale preň ho, akože, keď, keď on vyprázdni najhorších vrahov a gaunerov, z väz, že vyprázdni väznice, nemusí ich šatiť, živiť nič a, a Ukrajinci mu ich pozabíjajú. Čiže akože, super. Moby, mobíci tiež nie sú stredná vrstva z Moskvy a z Petrohradu. To sú väčšinou mladí muži z takých tých ne, neveľmi ne šťastných regiónov, ktoré ešte jedného dňa by nebodaj mohli aj začať rebelovať. Že však aj oni by chceli ne, nemecké auto a francúzsky koniak. A keď si tam pekne poslušne skapú na Ukrajine, super, ako to, určite to pre Rusku federáciu nie je strata, lebo tam ľudský život teda rozhodne netvorí najvyššiu hodnotu. Ľudské zdroje v, Rusku sú niečo ako súrovinové zdroje, ktoré môže vládca míňať e, podľa ľubovôle a on sa momentálne zbavuje toho, čo vlastne ani veľmi nechce. Vieš čo, tu si dovolím až, až kapitálne nesúhlasiť, ako príbeh je to pekný a aj sa to, no, dobre, e, no, akože znie, že to má nejakú logiku, ale nie, nie je to tak. Akože Žiadni lídry ani tohto typu sa netešia z toho, že ich armáda, ktorá potrebuje vojnu, ak nie vyhrať, tak aspoň nie prehrať, tak prichádza o, o, o ľudí vo vysokých počtoch. Lebo ono sa to... Ty, ty, aj nemáš nekonečný počet, ty prichádzaš aj o, o dôležitých, schopných vojakov, dobre tých neschopných si môžeš naverbovať viac, ale proste ty prichádzaš zároveň aj o tých skúsených a ak to zoberiem úplne cynicky, tak ak sa aj stotožním s tým, čo ty vravíš, že <laughs> ľudské zdroje sú tam pre nich niečo ako surovinové zdroje, no tiež ich nechceš proste vyhadzovať von oknom. Hej potrebuješ ich šetriť čo najviac, ako sa dá. Dobre, niektorých viac, niektorých menej, ale to nie je tak, že, že ty sa tešíš z toho, že ti tam zabíjajú tisícky a tisícky ľudí. Môže ti to byť, ako necítiš k ním samozrejme nejaké ľudské puto, ale proste vnímaš, že prichádzaš o zdroje, tak to poviem ty len sypeš palivo do konfliktu, ktorý potrebuješ, ten parlament potrebuješ udržať na nejakej úrovni, aby ti vydržal do 2024 sú americké voľby a potom uvidíš, čo bude ďalej. Ale toto, toto nie sú bolestivé straty pre Rusko v tomto okamihu. No, môžeme nesúhlasiť, aspoň sme niečo našli. Už sa blížime k záveru, tak ty si to naznačil v nejakej miere, ja hľadám dobrú správu. A zdá sa, že tá ukrajinská ofenzíva sa v nejakej intenzite naozaj začala, rozprávalo sa o tom toľko mesiacov a stále nič, čo nemyslím ako výčitku, ja tomu rozumiem ako za Petržlenu, ale teraz to vyzerá vzhľadom na niektoré typy operácií, že sa to začalo a zaznamenávajú zrejme ukrajinské vojska aj nejaké úspechy. Ja som sa rozprával s jedným človekom, ktorého nebudem menovať z dobrých dôvodov ale on vraví, že, že vyzerá to trochu pre západ aj, že prekvapivo dobre, že možno, že tí Ukrajinci pri tom niekoľkomesečnom sťažovaní sa, ako sú na tom zlé a ako nič nemajú a, a tak, že možno, že nás aj zámerne vodili za nos, čo by som im vonkoncom nemal za zlé, akože v hamle vojny sa to podľa mňa smie a ak to slúži tomu účelu, aby Rusi boli trochu prekvapení, že majú schopnejšie tie jednotky, ako si mysleli, tak len dobre. Takže moja dobrá správa je skôr taká, že nádejná, že dúfajme, že to tak naozaj je. To určite, ja si myslím, že napríklad, že to, ako bude postupovať ukrajinská ofenzíva, teda protiofenzíva, bude mať nejaký vplyv aj na slovenské voľby. Asi ho nikdy nebudeme schopní úplne presne odmerať, ale myslím si, že toto naozaj bude hýbať, že to bude jednou z volebných tém, že ako veľmi sa tu musíme báť Rusa, ak to nás predým ochráni a akým spôsobom že toto, to, toto je jedna z veľkých volebných a tém. v tom zmysle to podľa teba, že ovplyvní výsledok volieb, to, že sa o tom bude rozprávať, to áno, a, ale je, nevidím, to Je to dôvod. jedna z mála silných kariet, ktoré zostali Robertovi Ficovi. No dobré, ale veď on môže rozprávať to isté bez ohľadu na to, čo sa deje na no, bojsku. Pokiaľ uh, ukrajinská armáda, teraz si predstavme, že takýže science fiction scenár, hej, že svinským krokom vyženie do septembra Rusov z celého svojho územia, čo sa nestane, ale... O, ale predstavil som ten scenár, scénar. tak Robert Fico úplne stratil všetky volebné karty a on, zra, on veľmi prúdko by spadol v tých voľbách, lebo momentálne jeho najsilnejším nástrojom je práve ten strach z bojiny. On hrá na emócie, nie na racionálne argumenty. A aj on, on môže tárať čokoľvek, ale musí to mať oporu, aj keby nie v realite, ale v tej emocii, ktorú realita generuje. Čiže že totálna porážka, kapitulácia rúska, dobite Moskvy, čokoľvek Roberta Fica úplne zničí politicky. No, to, Vieme, to, že to nenastane, no, to to ale, to nenastane čiže... ale hýbať to a preto hovorím, že nevieme v akej miere a neviem, či to niekedy budeme schopní odmerať, že v akej miere, čo ovplyvnilo zdiania na Ukrajine slovenské voľby, ale celkom určite to hýba aj našimi voľbami. Čiže keby som bol aj úplne cynický, tak zrýť zo sebeckých dôvodov samozrejme musím Ukrajincom držať palce. Ja si myslím, že tam sa do veľkej miery bojuje aj o to, čo čaká v budúcnosti nás. A ja som stále frustrovaný z toho, že tam Západ jednoducho nemal gule sa do toho vložiť viac a ráznejšie a otvorenejšie a jednoducho povedať, že nás vôbec nezaujíma, čo si o tom myslia v Kremli. Toto bola ináč asi jedna z najväčších chýb. A, možno, že aj ja som sa aj teda, v myšlienkach, ja som nerozhodoval o tom, koľko sa kde čoho pošle. A, možno, že aj ja som sa toho v nejakej miere dopustil nad tými úvahami, hej, že, že čo Kreml bude považovať za prekročenie hen toho a tamtoho. Nie. Nemali sme nad tým rozmýšľať ani pol sekundy a, a, poslať tam okamžite plný kotol, čo mm. sa dalo. Ale tak, no, ako sa so vraví po vojne, každý generál teraz ešte nie je po vojne, ale teda po tom akte alebo po nejakom vývoji. No. To my už tak aj naplňame čas. Myslím, že čas. naplňame, čiže dobre, môžeme do, sa učiť. Do, do, dobre to vidím. Toto nejakú... ja, to, to bola dobrá správa, no, to bolo tak temné. Tak, taká je doba, no, že tešíš že po, sa. Dobre, tak do, do, nejakú výfabrikujme aspoň na silu. Ty nemáš rád pojem regióny a ja, ja som veľmi rád, že si ma na to upozornil, že aj Bratislava je región, lebo áno, my tu používame úplne, že debilný je eufemizmus. Tu vidiek. Slovensko je naozaj do veľkej miery rurálna krajina. Áno, Bratislava je tiež región, je to mimoriadne bohatý región, dokonca nemá nárok ani na eurofondy, práve preto, aký je bohatý. A my, my tu tak eufemisticky hovoríme vidieku regióne, je, to, je to vidiek a ľudia na vidieku nemajú radi bratislavčanov. A my pre nich máme dobrú správu. Aj dnes prišlo varovanie na telefón, že budú ďalšie prívalové dažde, ktoré majú trvať prakticky že od rána do večera, teda môžu prísť kedykoľvek. Takže zase budú zatopené podjazdy. Budú zatopené podjazdy, nefunkčná doprava, ako viete milé diváctvo a poslucháčstvo. My tu v Bratislave sme najmenší ľudia na svete, pretože keď v zime napadnú 3 cm snehu, my ho máme po kolena. Teraz je tej vody toľko, že jej máme vyše hlavy. Máme tu naozaj krásne benátky na Dunaji a môžete sa všetci tešiť z toho, aký hnusný víkend nás v hlavnom meste čaká. Tých pár, čo tu zostaneme, pretože ako vieme, v piatok po obede ic odchádza rozum z Bratislavy. Takže ja sa na vás budem tešiť aj do týždeň, do videnia a do počutia. Ja budem dovtedy ako na Ihlách.